po otvorení cyklomosta do Rakúskej republiky, ktorý je súčasťou medzinárodnej cyklotrasy. Vnímame to ako spoločnú povinnosť voči cyklistom z našej krajiny, teda zo Slovenska aj z Rakúska, aby sme vytvorili prepojenie medzi Karlovou Vsou a Devínskou Novou Vsou smerom na nový cyklomost. Čiže nebude to len úloha mesta. Ja sa v tomto zmysle spolieham čiastočne na európske fondy, ktoré by nám mohli pomôcť, pretože tá trasa naozaj má medzinárodný význam a buď sa bude uchádzať Bratislavský samosprávny kraj, alebo mesto, alebo spoločne. Čiže toto je jedna alternatíva. My v tejto chvíli vieme, čo máme robiť. Padlo politické rozhodnutie, poslanci uprednostnili trasu mimo Sihote. Znamená, že môžeme pristúpiť ku projektovým prácam. Tie spresnia tie náklady. Závisí, či budeme budovať tú trasu na pylónoch. To znamená, či zvolíme to najdrahšie riešenie, ktoré bolo v tej analýze ocenené najvyššou sumou, alebo sa nám podarí nájsť nejaké iné riešenie. Záleží, ako bude postupovať výkup pozemkov, pretože sú tam pozemky súkromných vlastníkov. Ak by sme ich chceli obísť, potrebujeme práve to pylónové riešenie. Ak sa s nimi dohodneme, môžeme ísť na lacnejší variant. Čiže ja to vidím tak, že v tejto chvíli nás čaká veľa exekutívnej práce, ale už aspoň máme rozhodnuté. Z tohto hľadiska by som netvrdil dnes, že tá cyklotrasa bude stať presne toľko alebo toľko. Predložené boli podklady, ktoré odhadovali tie náklady. Vzhľadom na stav projektových prác sa nedalo urobiť nič iné. Boli urobené odhady, my budeme vedieť spresniť náklady na cyklotrasu smerom ku kameňolomu, vtedy, keď budeme mať urobený detailný projekt a budeme mať za sebou prvé rokovania s vlastníkmi pozemkov.